Nachádzam sa na hlavnej stránke internetového cestovného poriadku ICP a štandardnou úlohou býva nájsť spojenie z jedného mesta do ďalšieho. Takisto aj mojou úlohou a mojou úlohou je nájsť spojenie z Malaciek do Žiliny. A keďže je to medzimestská doprava, tak si vyberiem hneď hlavné okno, kde sa nachádzam a do kolónky odkiaľ zadám Malacky, kam, keďže sa mi do Žiliny, tak zadám hneď Žilina, keďže už som zadával toto mesto, tak si pamätá, zadám Žilina. Ďalej pod tým je možnosť nastavenia dátumu, ktorým chcem ísť. Máme to ešte 5.12.2014 o čase 11:30. Dáme vyhľadanie spojenia. Ja som nechal predchádzajúce pôvodné nastavenia, prestupov a tak ďalej, pretože to momentálne nezaujíma. Dal som si, že chcem vidieť všetky spojenia. Na ďalšej obrazovke mi zobrazilo spojenia, ktoré sú možné od daného času. Povedzme, mňa zaujíma tento vlak od 13:04, čo je Spišan. Vidím, že je z Malaciek do Žiliny, z Bratislavu. Povedzme, chcem si povedať, že kadiaľ cez ktoré stanice ide ten vlak, tak si kliknem na ičko, informácie o spojení, kde vidím čas odchodu, čas príchodu, nejakú správu tohto spojenia a všetky medzizastávky a konečnú zastávku. Ak chcem kúpiť lístok, môžem ho kúpiť priamo stadiaľto, alebo okamžitým rýchlym nákupom lístka z pôvodného zobrazenia. Keď na nákup lístka vyhodí mi to obrazovku nákup cestovného lístka, kde si vyberiem typ cestujúceho. Keďže som študent, tak si môžem vybrať žiak študent alebo po novom cestovanie zadarmo. Čo vidíme, že hneď zadarmo, že cena sa automaticky obnoví podľa toho, aký typ cestujúceho si vyberieme. Takže ja idem zadarmo. A keďže už neplatí na nič, tak si zoberiem aspoň miestenku a vyberiem si pozíciu, kde chcem sedieť. Ako vidím, chodba už je vypredaná na viac ako 80%. Tak poviem, že chcem sadnúť niekde k oknu, pretože pri okne sa mi sedí fajn. Tu vidím, že cena je 3,50 a dám zakúpiť. OK, takže povedzme, že som ten lístok zakúpil cez spôsob zakúpenia. No si vybral a momentálne mi pomúklo vytlačiť lístok a stiahnuť ako PDF. Stiahnuť ako PDF, čo samozrejme nefunguje, ale to nevadí.